Patríte medzi manažerov, ktorí majú radi jasné, štrukturované výstupy? Ktorí majú radi ísť rovno k veci a dosahovať výsledky? Tak poďme na to. Vo svojom tíme potrebujete hviezdy. A teraz je to, čo počúvam veľmi často. Manažeri mi hovoria, dnes nie sú hviezdy. Proste tí špičkoví ľudia ako by sa vytratili z trhu. Tak pozrite sa na to. Pozrite sa okolo seba na 10 firiem, ktoré poznáte. A spýtajte sa 10 manažerov, či majú vo svojom tíme niekoho, na koho je spoľah, ktorý je loajálny a ktorý podáva výborné výsledky. Čo vám povie z 10 manažerov drtivá väčšina? Áno, mám vo svojom tíme takého človeka. Čo z toho vyplýva? Že hviezdy existujú. Len je tu jedna jediná vec. Je málo pravdepodobné, že keď je niekto evidovaný na úrade práce 2,5 roka, že to je potenciálna hviezda. Môže sa stať, ale je to veľmi málo pravdepodobné. A ako poznať, či je človek hviezda? Máte vy sami jedného človeka, aspoň jedného alebo dvoch, takých, ktorí sú naozaj špičkoví a lojálni? Tak rozmýšľajte nad tým, ako rýchlo sa prejavili. A moja 20-ročná prax mi hovorí, že hviezda sa prejaví do 3 mesiacov od nástupu do práce. Rozmýšľajte nad tým svojím špičkovým človekom, ktorého máte. Že či to bol človek, ktorý 2 roky vo firme bol len taký, skade ruka, skade noha, kde ma položíš, to urobím, slabý postoj a naraz sa zmenil v túto špičku? Neverím vám. Väčšina ľudí už k vám prišla s týmto postojom. Väčšina ľudí už prišla s chuťou na sebe pracovať. A pred chvíľou sme si povedali, že takí existujú. A keď budete dôsledne reflektovať tých svojich ľudí, tak mi veľmi pravdepodobne dáte za pravdu. Hviezdy existujú a prejavujú sa do 3 mesiacov. Držím vám palce pri vyhľadávaní hviezd a pri práci s hviezdami. Krásny deň.